Je streda 15. január, vitajte pri správach. Premiérka Anna Brnabičová zvolala na dnes mimoriadnu schôdzu v súvislosti s kvalitou ovzdušia a opatreniami, ktoré sa s tým viažu. Pozvala ministra životného prostredia Gorana Trivana, ministra zdravotníctva Zlatibora Lončara, ministra baníctva a energetiky Alexandra Antiča, riaditeľa polície Vladimíra Rebiča, zástupcu starostu Belehradu Gorana Vesiča a mnoho ďalších. Inštitút verejného zdravia Srbska doktor Milan Jovanovič Batut včera vydal pre občanov odporúčanie, aby sa kvôli znečisteniu ovzdušia čo najmenej zdržiavali vonku, najmä v ranných a večerných hodinách. Dôvodom znečistenia vzduchu je dym z domácich komínov, vykurovanie fosílnymi palivami, veľká premávka motorových vozidiel, nízka kvalita spaľovania hnedého uhlia, neefektívna spotreba energie a podobne. Ministerstvo ochrany životného prostredia začalo kontrolný postup v mestách Belehrad, Pančevo, Niš, Kragujevac, Užice a Kosierič. Vyjadrenia by mali byť hotové do 15 dní. Pokrajinská vláda dnes rozhodla o tom, že materský príspevok pre nezamestnané matky bude v roku 2020 na tretie alebo štvrté dieťa vo výške 15 000 dinárov mesačne. V roku 2019 táto pomoc vo Vojvodine patrila 657 nezamestnaným matkám a podľa odhadov v roku 2020 ich bude približne 840. Na tento účel demografickej politiky AP Vojvodina plánuje tohto roku vyčleniť prostriedky v hodnote okolo 300 miliónov dinárov. Pokrajinský sekretariát pre vzdelávanie, predpisy, správu a národnostné menšiny vypísal konkurs na financovanie kúpy interaktívnych tabúľ s projektormi pre inštitúcie základného a stredného vzdelávania na území AP Vojvodiny. Na tieto účely v pokrajinskom rozpočte je plánovaných vyše 70 miliónov dinárov. Konkurs bude otvorený do 21. januára a prihlášky sa podávajú výlučne elektronicky. Školy sa majú čím skôr prihlásiť, pretože interaktívne tabule budú dodávané uchádzačom podľa poradovníka, ako sa na konkurs prihlásili. Tento týždeň sa začali práce na výkope kanálov na štátnej ceste Radu 2A číslo 127 na časti uzla Stará Pazova Staré Bánovce. Počas výkonu týchto prác bude doprava riadená striedavo pomocou ručnej signalizácie, a to do 16. hodiny. Po 16. hodine bude sprístupnená cesta v oboch smeroch so zníženou rýchlosťou a zvýšenou opatrnosťou. Práce financuje verejný podnik Cesty Srbska, ktorý zabezpečí adekvátne dopravné značky, signalizáciu a aj ďalšie vybavenie. V týchto dňoch sa skončilo nahrávanie detských piesní v nahrávacom štúdiu v Kovačici. Išlo o piesne z 21. ročníka Festivalu populárnej hudby pre deti s názvom Letí pieseň letí. Udelenie cien a zatvorenie detského speváckeho festivalu Letí pieseň letí pre jeho organizátorov a hudobného producenta neznamená aj jeho celkové ukončenie. Zakladateľ festivalu spolu s hudobným producentom aktuálne odvádzajú finalizačné práce späté s nahrávaním CD nosiča. Včera niekoľkí základoškoláci, členovia školského chóru ukončili nahrávanie piesni v štúdiu. Dnes je finalizácia toho, lebo musím povedať, že festival bol pred 3 týždňami a bolo veľmi krátky period, krátky čas pre nahrávania CD-čka pred festivalom, lebo minulé 2 roky boli, nám na CD bol hotový tesne pred festivalom a automaticky bol aj do predaju pustený tedy. Toto je náročná práca, prečo? Pretože tu z nule urobíte dvojhodinový program, alebo z nule, chcem povedať nula, pretože načína písať aj texty. Na tie texty potrebné napísať aj melódiu. Na tie melódie načím aranžmán, ktorý podľa ktorého to ostatný čas robí Željko Suchánek, znamená, a potom na to ešte nacvičiť zbor solistov. To sme robili minulé roky, sme robili to pred festivalom, že sme nahrali kompletne CD-čko, znamená aj solistov, aj zbor, všetko dokopy, znamená, urobili kompletnú produkciu, aj nahrali CD-čko, teraz my to urobíme po festivale, že sa nahrali všetci solisti, zbor sme nahrali a teraz to sa bude robiť tá produkcia, proste to CD-čko hotové. Každá pieseň má niečo, čo sa treba venovať tomu, že niekedy je to úprava, niekedy hudba, niekedy možno so solistom niektoré veci sa doriešia v štúdiu, znamená, keď sa už sám solista nahráva,
že proste niektoré veci ešte vidíme, tá možno výslovnosť nejaká, že proste tí skladatelia, keď skladajú, tak v tom momente, možno keď to zložili tú pieseň, tak si možno nejaké veci nevšimli. A už keď sa to nahráva v štúdii, tak sa niektoré veci neskôr proste uvedomia sa, že tie veci treba opraviť, tak to ešte v tom štúdiu robíme tak, že by to naozaj bolo na konci CD-čko za počúvanie. Vydanie CD nosiča, na ktorých bude 13 nových detských piesní z Festivalu populárnej hudby pre deti Letí pieseň letí 2019, finančne podporili Naša národnostná rada, Úrad pre Slovákov žijúcich v zahraničí, Ústav pre kultúru vojvodinských Slovákov a Kovačická obec. Zajtra 16. januára v čase od 9. do 11.30 v Starej Pazove bude prerušená dodávka elektrickej energie, a to v uliciach Alexandra Stojanoviča, Koste Náďa, Nikole Bomčiloviča od ulice Hviezdoslavova do ulice 21. októbra, ďalej ulica Brače Babin a ulica Hviezdoslavova od ulice Brače Babin do čísla 72 a 69. V prípade zlého počasia sa práce presunú na iný termín. Na štvrtok meteorológovia ohlasujú oblačné počasie, ale počas dňa pripúšťajú aj viaceré slnečné intervaly. Teploty sa budú pohybovať blízko pri nule, a to od minus 3 do 5 stupňov. Slabý vietor pocítime do obeda zo západu, po obede už bude mať premenlivý smer. A ešte pohľad do kalendára zmenami. Dnes oslavuje meniny Dobroslav, zajtra budeme blahoželať Vladimírom. Dnešné správy končia, nové pripravíme opäť zajtra.